Okružnú túru na vrch Šíp začneš z obce Stankovaný po žltej turistickej značke. Čaká ťa mierne, no dlhé stúpanie cez listnatý les. Prvou zaujímavou zastávkou na trase je Šípske okno. Nájdeš tu skalnú vypuklinu, ktorá ponúka nádherné výhľady široko ďaleko. Na vrchole Šíp si vychutnáš panorámu Liptova a Oravy. A keď sa dobre zahľadíš, uvidíš až do Malej Fatry. Trasa ďalej vedie Šípskou úžinou, ktorá je široká len niekoľko desiatok centimetrov. Prídeš až na zadný Šíp s gigantickým krížom. Ten tu podľa povesti stojí od čias svätého Cyrila a Metoda. Cestou dolu ťa čaká aj návšteva známej osady pod Šíp, kde sa natáčali viaceré slovenské rozprávky. A po výdatnej túre si dopraješ prírodnú výrivku zdarma v jazierku Zlá voda. Napriek svojmu názvu ide o liečivé jazierko travertínového pôvodu a nájdeš ho pod lesom v časti Stankovaný Rojkov.